Ahojte, vítajte pri našom novom videu, kde ukončíme prvú etapu prestavby. Uvidíte, ako sme postavili posteľ, kuchyňu, prvýkrát sme odskúšali elektrinu a nachystali sme dodávku na prvú cestu, z ktorej videá sú na našom kanáli. Na rám postele lepím z pohľadovej strany natretú preglejku, aby to trošku krajšie vyzeralo a chcel som to dať v jednom kuse, ale nevedel som to tam zasunúť, tak som to bohužiaľ musel rozpíliť na dva. Z bokov som ešte musel vyrezať diery, kde boli chráničky s elektrinou. A do tejto pohľadovej dosky už iba pôjde vypínač na svetlo na garáž a nalievacie hrdlo na vodu. Dvere sme zakryli 4 mm preglejkou, ktorá bola tiež natretá a prilepili sme to tam suchým zipsom, ktorý neideálne počase držal a po prvej ceste som už tie preglejky prišroboval.
Tu vznikne jednoduché sedenie, ktoré bude mať ešte aj zasúvacú časť, na ktorej sa bude dať sedieť tiež, ale bohužiaľ video nie je kompletné a na konci už iba zostávalo položiť na vrch dosku, na ktorej sa bude sedieť. Na posteľ sme použili takéto látkové rošty, ale strašne vrzgajú, ale chceli sme ušetriť nejaký peniaz a výšku priestoru, tak preto sme ich použili, ale budeme to prerábať a dáme tam nakoniec normálny klasický rámový rošt. 4, 6, 8, 10, takže stredná 2, 4. Tieto dve sú ako keby stredné. To vôbec nechce akože toto riešiť, neviem ako extrémne dlho. Ale že vôbec. Čo tam chceš riešiť? No, že aké tie rozdiely medzi tým, keďže sme akože kvázi tam jednu dali, aj keď
Došt, však aby sme aj zadarmo. A čo chlapi boli zlatí, milí. Používam to piči komunistickú pásku. Teraz sa na to celé prilepí, ale tak som si povedal, že to stalo za 69 celé. Z Poľska sme si objednali kokosový matrac o rozmere 170x140 cm, takže na dĺžku máme iba 170 a výšku má 15 cm. Máme ho z dobrej strany? Tak, mám povedať, z jednej strany mám tvrdší, z jednej menší. To bude asi tvrdší. Takže dobre? Asi. Sa napukuje? Kokos, ale jak poradené. Lebo... Vysáva. Hej, tu je tak. Idem na to? Neviem, to viem tu. To je nekrátke. Si si vymyslela. To je jedného akurát. Dám sa do šírky, aby mi bola na to. Kuchyňa je jednoducho postavená z 15 mm preglejky.
Jak si to mám vypočítať? Čo? Tridsaťjeden. Dáme 9. 31 a od kraja. Keďže času bolo málo a práce bolo veľa a umývadlo som inštaloval prvýkrát v živote, tak som netušil, že to treba vyrezať celé a nemusím si vyrezávať iba ten otvor a potom vyrezávať zvlášť diery na batériu a ostatok, ale že celé to ide preč. Toto celé, čo vidíte, sa deje jeden deň pred odchodom. A áno, aj večer pred odchodom prvýkrát skúšame, či nám vôbec ide elektrina, keďže sme ešte nemali batérie a neboli nainštalované. Najprv musím zapnúť baterky. Solár nás teraz netrápi. Off. Ho, ho, ho. Niečo sa stalo. Áno, Lampičku. zapol sa inverter. Počul som zvuk. A zapla sa ti lampa. Prečo? Wow. A tvoja? Moja je asi vypnutá. Aj tvoja ide. Si rozplačeš? Zapni oni. A to mám tu zapnúť? Hej. Tak nič. Dobre, tak zapni kuchyňu. Oh yeah. Teraz zapnem garáž. Dosť dobré. Garáž ti svíti? Áno. Kde sa zapíňa kotolňa? To je Klik. ten gombíček? Počkaj, idem z druhej strany. Celkom som veril tomu, že všetko pôjde. Keďže všetko som veľmi veľakrát skontroloval, aj konzultoval, aj som to mal nakreslené, takže nemalo dôvod neísť. Gombíček? Kolečko. Yeah! Tak tieto sú d***ané, ale ešte ma zaujímať, či fungujú tie ventilátory. Vieš čo, podľa mňa nie sú d***ané, skús zapnúť hentam. A skús to kolečko potočiť. Toto. Aha. Píče. Jak je to možné? Neviem. Problém bol jednoduchý, akurát sme to tak blbo trafili, že máme dva vypínače na jedno osvetlenie a máme ešte aj dimmer, ale ten dimmer vie tie svetlá aj úplne vypnúť, takže ono to všetko akurát bolo, takže vždy, keď sme stlačili, tak to bolo vypnuté, ale našťastie všetko funguje. A ja by som to mal teraz zapnúť, áno. Neverím, že mne sa niečo takéto podarilo. A nič nezhorelo Ideme otvoriť šampanské? Kúpili sme dva rovnaké ventilátory z AliExpressu, ktoré posielali zo Španielska. Daráda. Teraz má fúkať ventilátor dnu. A teraz by mali ísť hore. Za pol hodinu odchádzame. Cítim, že fúka. Počkaj, natočím to. Toto by malo teraz vyťahovať vzduch. Aj. Takže... Tiché to je jak svina AliExpress. A tuto je nejaký obláčik. To by ma... Aha, to som stlačil, to by malo byť, že keď začne pršať, tak sa to same zavre. Paráda, ako sa to zavrie. Ale ľudia písali niektorí, že niekedy sa zavre, niekedy sa nezavre. A nám sa naozaj zatvoria vždy, keď začne pršať. No, a čo mám robiť, keď sa nám to prestalo? Vypnú to. Tu viem ešte intenzitu naklikať. To je jak lietadlo už. Aha, tuto mám 4 stupne. Dobre. Voda ide? Voda pôjde. Čo ešte skúsime? Takže aký si šťastný? Zajtra budem šťastnejší.
Ešte potrebujem skúsiť, či idú zástričky. To budú nejako koše, možno aj výjdu. A ešte čo sa má ísť? Neviem o ničom. By som to skúsil dať, že takto. No. A toto už je deň odchodu. Je čas okolo obeda a večer odchádzame preč. Možno ste si niektorí všimli, že stále v umývadle nie je nainštalovaná hadica ani tá mriežka s prepadom a je to preto, že tú mriežku som nevedel nájsť a nevedel som ju zohnať za celé 4 mesiace prvej cesty v žiadnom obchode. Teda takú kruhovú, ktorá by tam sedela. A neuveríte, kde som ju našiel. Našiel som ju, keď som po prvej ceste rozoberal celé umývadlo, lebo sme potrebovali vymeniť dosku a čistil som aj trúbky a tá mriežka prepadu bola celý čas zaseknutá v tej trúbke. No, museli by sme dať nabiť, ale môžeme dať nabiť aspoň, uvidíme. Ďakujeme za zhliadnutie tohto videa. Na budúce sa pozrieme na to, čo všetko sme opravovali a dorábali, keď sme sa vrátili z našej prvej cesty. Ideme si vyrobiť takú vychytávku na plnenie vody. Boiler sa nám pokazil asi po týždni a už konečne došiel z reklamácie, takže ho ideme nainštalovať.